Klapka jedna po prvej. Chcete zažiť niečo neuveriteľné? Ja viem, že chcete. Kto by nechcel? Strach. Sem tvoj otec. Smiech. Zdar, tati! Smutok. Hnev. Pocit napätia. Niečo také ste v živote nevideli. Krucio! Finito! Globy na tebe! Expelliarmus! Už žiadne prepínanie filmov. Poďme uloviť nejaké maso. Áno. No tak ne. Zatvor oči. Už môžeš otvoriť oči. Ďaku, ja letím. No konečne ideme do toho našeho nového domu. No tak toto je náš nový dom? Fuj. No za tú cenu nic lepšího nebylo. Vidno. Harry Potter, Titanic, Avatar, Suicide Squad, Star Wars a mnoho ďalších. Vo veľkolepom filme všetko. Už čoskoro na vašich YouTuboch.